Milí diváci, v žiadnej rozprávke nemôže chýbať. Čo? Kúzelník. Prichádza môj tretí hosť, Peter Šesták. Peter Šesták je kúzelník, iluzionista, alebo nejakým aj iným názvom ešte niečo. Ono, ľudia si to veľmi spájajú, že kúzelník, iluzionista, ale u nás je to rozdiel, či kúzelník alebo iluzionista. Áno, aký je v tom rozdiel? No pre laika žiadny, medzi kúzelníkmi pomerne podstatný, pretože kúzelník väčšinou robí sám, to sú také tie interaktívne veci, buď s publikom, alebo exibičné vystúpenie. A iluzionista to je taký ten Copperfieldovský štýl, čiže áno, presne niekoho necháme zmiznúť, alebo rozrežeme na polovicu, čiže to je rozdiel medzi kúzelníkom a iluzionistom. To sme robili my s tými nástrojmi, tým. To bola tá ilúzia. Ilúzia. Potom mohol by si nechať zmiznúť jedného člena skupiny Abusus, aby sa už konečne rozpadla. To bolo perfektné. Čo by sme tak mohli? Karty, čo ja viem, potom mince sú, alebo... Áno, toto majú ľudia veľmi radi s bankovkami, ja mám s mincami. s bankovkami, mince. Mne zmiznú doma hneď všetky. Môj obľúbený... Ja tu mám takú mini zbierku mincí. Mini zbierka mincí. Peter, dajte takto ruku. Ktorú? To je jedno. To je jedno. Ste pravák či lavák? Pravák. Bolo zamyslenie, teda. Dobre. Ja som vás chcel oklamať. Ešte otázka. Na nohaviciach máte prázdne vrecko? Prázdne? Hej. No mám musí byť normálne prázdne vrecka na nohaviciach. No ale či tam není niečo navyše? Na nohavi... Tak, je tam toho dosť. OK. No. Dobre, tak neskoro večer, no troška, áno. Ja síce repríze opäť. Ja len teraz chcem, aby ste si zapamätali, že ktoré mince to sú, ten počet, toto je americká jednotka. Dobre. Toto je britská desina. Áno, 1, 10. Toto je náš 50 cent. 1, 10, 50. Tak, toto je britská jednotka. Áno. A toto je čínska blbosť. neviem, koľkatka, to je jedno. A teraz druhou rukou, úplne pomaly, takto zhrnite pomaly fakt tie mince, tak, na takú hromadku pod tú čínsku, tak všetky dohromady. Bože, ja kúzlim. Tak. Tak, trošku, tak to si to, tu vám to ešte trčí, trošku si to, tak, vynikajúco. Teraz prosím vás, tie mince, ja idem radšej ďalej, lebo potom mi ľudia hovoria, že ja do toho nejako zasahujem. Nebudem. Druhou rukou to zoberte a dajte ich, takto ich zoberte všetky. Dokopy, tak, hej? a dajte si ich do toho vrecka prázdneho. Dajte ich tam. Do tohto. Tak. Inak teraz môžete ostať aj stať, to bude asi lepšie. Ešte to tam trošku zamiešajte v tom vrecku. Dobre. Takto by to vyzeralo divne. To práve vyzeralo lepšie. No, však hovorím. Dobre. Jednu ruku, o chvíľku, dáte do toho vrecka. Mám jednu. A pozor, dve mince, ale iba dve. Fakt dve mince rýchlo treba chytiť. A ešte nie. Dve chytiť, hej, a rýchlo vybrať ono. Ale to musí byť bez rozmýšľania, že tam budete počítať. Tak ale ako môžem rýchlo dve, keď ich je tam 5 či koľko? Áno. Tak dve treba rýchlo chytiť a vybrať von. Ale fakt tak, aby to boli dve mince. Prebrať, prosím, nie, aby boli dve. Zavrieť tú ruku. No jasné, prebrať to musíte, ale nie, že budete počítať, že ktoré chcete. Bez rozmýšľania, ktoré... Dobre. A zavrieť tú ruku, aby som nevidel, že ktoré tam sú, tak treba vybrať von. Tak poďme na to, dve mince. S tou dírou. Dobre. A ruku sem. Ruku sem. Tak. A teraz väčšinou, ja keď sa pozriem na tú ruku a ja sa pozriem na tieto dva prsty, hlavne na tento jeden, keď je väčšinou trošku vysadený von, tak sa dá zistiť, či tá minca tam bude veľká alebo malá. No už to teraz mi upravujte, už som ten prst videl, Dostal že som bol krč. Už to ľudia upravujú potom, takže keď sa potom snažia ten prst tlačiť dnu, tak to bolo jasné, že tam nejaká veľká asi bude. Ale ja nebudem typovať presne, že ktorá tam je. Teraz poviem, a to je možno, že sa dá
pravdepodobnosti povedať. Áno. Ja viem, že tam nebude ten britský 10 pence. To je tá britská desina. Tá tam určite nie je. Otvorte tú ruku. No už to nemeníte. Nemenil som. Tak ideme? No, je tu. No, to je tá veľká minca, to je tá britská jednotka, jasné. No to ste povedali, že tam nebude. Britská desina som povedal, že tam nebude. A toto je... A americká najmenšia. Americká najmenšia. Dobre, tak veľká malá minca. Dobre, ale to som bol zatiaľ tým, lebo som si typol, že ktorá tam nebude. To môže ísť každému. Teraz ešte tam nedávajte ruku. O malú chvíľku. A teraz to musí byť ale rýchlejšie. Ruka dnu, 2 mince, zavrieť rýchlo von. Poďme na to. 2 mince, zavrieť. A... Jak 2? No, 2, a vybrať sem. Koľko ich bolo? No koľko ste si ich tam dali? Ja neviem. Koľko som dal? 5? Hej, no dobre, tak vyberte rýchlo 2 a šup. Však ale hľadám tú tretiu. A 2 máte vybrať. Ďalej. No len 2 sú tam. Nebláznite ma. No hej. No tak vyberte, čo tam je, ale zavretá ruka. Zavretá ruka. Sú tam 2 teraz v tej ruke, či 3? Ja už neviem. No dobre, tak teraz ja budem vedieť. Ja sa na tú ruku pozriem. No, tak toto je úplne jasné. Teraz sa snažíte inak tie prsty držať úplne. Zakontrolujete. Ja to je jasné, že on je... Ja presne viem, že tam je čínska minca, tá úplne najväčšia. A je tam našich 50 centov. Skúsme. Áno, čínska minca a 50 centov. No a dobre, tak chýba nám tu... Však to hovorím celý čas. Britská desina. No tak dajte mi ju sem na ruku. A s tou britskou desinou... Ale však nič nemám. Sem mi ju dajte. Čo? Nemám deravé vrecko. Že vám zmizla moja zberateľská minca z vrecka, hej? Nebola. Dobre. Nemám. No. Vážne? No vážne, tak je tu. To je to kouzlo. Nerobím srandu. Dá sa tam 5 minci, nie? Áno. Dobre, ono to teraz vyzerá, že ako... Nie, ona nezmizla fyzicky úplne. To je logické, niekde byť musí. Ono totiž to z toho vrecka prešla do tohto vrecka. Cez telo to išlo. Cítil som. Nevysvetľuje, nie? Že ako sa to robí. Cítil som niečo, áno. Skúsme. Je to ona? No už som sa zlákol, že mi bude v sbierke chýbať, to by mi chýbalo. No Tak a úžasné. teď jak to děláte, protože já to budu dělat doma, manželovi, tak... Ja, no tak to... Väčšinou ženy Vyber z robia vrecka. iba tú prvú polovicu toho triku, že zmizne z vrecka a už sa neobjaví. Dobre, No tak ja neviem, na záver ešte by sme si mohli, určite divák nejaký chce si vyskúšať Publika. kúzlo. Kto sa hlási na kúzlo? Á, tam sa hlási. Vy sa hlásite. Nech sa páči. Výborne. Takže nech sa páči. Tak. Pódium je vaše. Čo to bude? Ja som Peter. Ja som Zora. Zora, výborne. Zora, vy ste už niekedy uvažovali o tom, že by ste na chvíľku v rámci kúzelníckeho programu zmizli? Nie, neuvažovala som nad tým. No tak teraz o tom začnite uvažovať prúdko. Ale aby to nebolo také, že som vás do toho ako dokopal ja, tak Zora, len potrebujem krátke áno, nie. Zora, chcete teraz na chvíľku zmiznúť? Áno. Tak zmiznete. Zora. Ostaňte tu, ja vás budem potrebovať. Možno ste v lete sledovali. Všetci sa oblievali tou ľadovou vodou. Aj vy? Nie. Ice Bucket Challenge, hej, sa to volá. Viem, No, tak ja som si pripravil niečo podobné a ja budem potrebovať teraz aj tú vodu. Ja budem asistentka, dobre. Tak, budeme sa oblievať vodou, hneď vysvetlím, dobre? Čiže 2 poháriky, dajte ich takto pred seba tie ruky, výborne držte to. Tak ja si teraz požičiam, ďakujem za asistenciu a nalejeme tam trošku vody do každého. Výborne, tak. Ty kúzelník. Tak, môže byť? Môže byť. Takže nepôjdem Tak, preto to vždycky robím ako záverečné číslo. Dobre, postavíme sa takto oproti sebe. Je tam Teraz voda v tých pohároch, tie hej? kelímky, dajte to nad hlavu. Vy si to chyťte nad hlavu. Takto, presne ako ja. Celý vtip je v tom, že sa musíme veľmi pomaly obidvaja otočiť v smere hodinových ručičiek o 360 stupňov. Ešte nie, ja vám poviem kedy, dobre? Takže štartujeme o chvíľku. A sústreďte sa len na tú vodu v tom pohári, ktorú máte nad hlavou. Zatiaľ. Áno. Dobre. Máte tu aj niečo suché? Nie. No zatiaľ všetko. Dobre. Tak ideme na to. Začneme sa točiť v smere otáčania sa hodinových ručičiek. To je pomerne podstatná vec, takže poďme na to. Môžete. Pomaly. Dobre. Tak, dotočili ste sa. Teraz o malú chvíľku
vyskúšame... Vy urobíte to isté, čo ja. Ideme na 3. Dobre, verte mi. Bude to veľmi jednoduché, ale držte to nad hlavou. Fakt dôležité, aby to bolo nad hlavou. Na 3 otočíme tie poháre na hlavu. Dobre? Ja som kúzelník. Väčšinou sa to podarí. Aj keď teda tento trik som robil zatiaľ iba raz. Vtedy sa nepodarilo. Nevadí, tak možno dnes. Takže ideme na 3, dobre? 1. Otočíte to ako ja. 2. Môžete zavrieť očík potom, keď chcete. 3. Ideme na to. Tak ja som mal 3 kvapky a vy nič? Tak poprosím potlesk. Peter Šesták. Milí diváci, a to ešte nie je koniec. Na záver, tak ako som vám slúbil, nám Dagmar Patrasová zaspieva pieseň z muzikálu Snehová královna. Čímž vás srdečně zvu do Hibernie. Ty tři taky. Ale Snehová královna, potrebovali by sme k tomu vyčarovať sneh. Bolo by to možné? Môžeme skúsiť. Tak, poďme na to. Sněhová závěj, až obalí svět, až lidem vítr kroky stíží. Největší pouště, až uvězní hled, poznám, že vítězství se blíží. Donutí lidstvo ke mně vzhlížet. Jen pod mou vládou svět bude žít dál. V bezpečí rampouchovém říše. Sněhové království pak v záři měsíce zastíní hřbit všech malých hvězd. Hvězd kolem dokola jsou sta a tisíce. Mně všechny podaří se svést. Sněhová královna, to jsem já. Všemocná, nezdolná, to jsem já. Všechno vím, všechno smím, žádné nosít nemusím. Jsem svá, jediná. Sněhová královna, to jsem já. Všemocná, nezdolná, to jsem já. Zlá síla, tma bílá, to jsem já. Dagmar Patrasová, Braňo Jobus, Peter Šesták.
Dámy a páni, a to je na dnes všetko. Veľmi pekne vám ďakujeme, milí diváci, že nás sledujete. Sledujte nás aj o týždeň, alebo na Facebooku a YouTube.